Milí priaznivci a priatelia Slovenskej filharmónie, dovolte, aby som vás pozval na našu 74. koncertnú sezónu. Pri otvorení na koncertoch, ktoré zaznejú v dňoch 20. a 21. októbra, si budete môcť vypočuť premiéru slovenského autora Egona Kráka. Volá sa Nebeský anieli. Potom nasleduje dielo Ericha Wolfganga Korngolda, jeho huslový koncert, ktorý budete môcť počuť v podaní holandskej huslovej virtuózky Simone Lamsma. Zaujímavé je, že hrá na parádnych Stradivárkach, ktoré verím, že si všetci v tejto našej krásnej sále vychutnáte. A v druhej polovici to bude 5. symfónia Gustava Mahlera. Slovenská filharmónia, Slovenský filharmonický zbor a šéf-dirigent Daniel Raiskin. V sezóne, ktorá je pripravená naozaj s bohatým programom, zaznejú diela domácich i svetových autorov, prídu slávni dirigenti, vynikajúci solisti, ale najmä sa tešíme na vás, našich verných divákov a abonentov. Veríme, že si tieto koncerty vychutnáte s takou radosťou, s akou sme ich my pre vás pripravili. Stretneme sa v Slovenskej filharmónii.